Ahoj, v tomto videu by som ti chcela ukázať, ako vyzerá taká hobby jazdecká súťaž, kde sa aj beha s poníkmi. Bude sa to konať na Odorici. Tu môžeš vidieť, aké disciplíny na súťaži budú. Takže ja pôjdem hneď prvú disciplínu a to je beh s poníkom na 500 metrov a to pôjdem s takou jednou kobylkou poníka, ktorá sa volá Laila. Ako ďalšiu disciplínu pôjdem kavaletový parkour, no a to už s mojou parmenkou. Potom si trocha oddychneme, no a bude nás čakať jazda zručnosti, nízka náročnosť s parmenou, no a hneď potom jazda zručnosti, stredná náročnosť, takisto s parmenou. A ako posledná disciplína nás čaká súťaž o najkrajší pár, ja budem indiánka a parmena bude moja indiánska kobyla. No a ako môžete vidieť, tieto preteky nie sú drahé, pretože cena za jednu kategóriu je 5 eur. A na súťaži sa takisto bude variť guláš, bude tam nejaké občerstvenie a takisto nás čaká aj tombola, takže sa veľmi na to všetko teším. No a moja rodina sa takisto rozhodla zapojiť do tejto hobby súťaže a idem vám povedať, aké disciplíny pôjde kto s kým. Takže moja sestra Lili pôjde behať beh s poníkom cez náročné prekážky s kobylkou poníka Lailou a potom pôjdu spoločne na súťaž o najkrajší pár, kde bude Lili baletkou a Laila bude jej baletný poník. Tatík pôjde na beh s poníkom na 500 metrov, takisto s kobylou poníka Lailou, takže Laila bude mať čo robiť. No a maminka bude našou asistentkou. Poď sa teraz spolu so mnou pozrieť, čo všetko si idem zbaliť. Takže všetko si to idem baliť do takejto krásnej konskej tašky. Takže ako prvú vec tu mám takéto, malo by sa povedať, že gumové lánka, ktoré si zbalím, keď by trebalo niečo priviazať alebo niečo podobné. Inak z nich sa potom pletú také náramky. Ďalej potrebujeme šnúrky, takisto keby trebalo niečo priviazať, alebo potom aj pierka, keby trebalo priviazať, takže lánka. Potom takéto pierka všetkých druhov. Takže potom aj takýto vrkoč, ktorý je vlastne upletený z tých lánok, čo som už ukazovala, a takéto ďalšie, čo budú slúžiť na ozdobu. Ďalej akrylové farby, aby sme mohli parmenu namaľovať, paletu, aby sme mali kde dať farby, štetce, aby sme mali s čím maľovať, ďalej sponky, gumičky, nejakú kefu na vlasy, náhradnú gumičku do strmenia, keby sa mi tam tá roztrhla alebo niečo, nikdy nevieme, deodorant proti smrdeniu, ďalej rajtky, indiánske tričko, lepšie ho uvidíte potom, keď ho budem mať na sebe. Indiánske pončo, to tiež potom uvidíte. No a peniaze. A myslím si, že také veci ako mikinu, nepremokavú bundu, gumaky, že to nemusím spomínať, alebo tiež aj mobil, myslím, že to je taká samozrejmosť. A ešte som zabudla spomenúť dýku, opasok, indiánske nohavice a oštep, ktorý mi vyrobil môj tatík. Už sme prišli na Odoricu a takto to tu vyzerá. Naozaj veľa divákov. Moja prvá disciplína bola beh s poníkom na 500 metrov a teda odbehla som to s Lailou, našťastie bez
nejakých problémov takých väčších, lebo raz som sa aj pošmykla a spadla, ale nebolo to nič vážne. A takto behá tatík s Lailou. No, Laila nie je veľmi ľahký poník na zvládnutie, pretože robí častokrát aj blbosti a nie je to vždy s ňou ľahké. A tatík sa umiestnil na peknom 4. mieste, no a väčšinou v tejto disciplíne vyhrali potom deti, kde boli aj jazdci na takých poníkoch a kde boli aj vodiči, ktorí vodili tie poníky, ale tatíkovi gratulujem. Ďalšia disciplína bola beh s poníkom cez náročné prekážky, ktorú išla Lily s Lailou a takisto to s Lailou nebolo veľmi ľahké, ale zvládli to, takisto gratulujem. Ja som si už nachystala parmenu a išla som si ju rozjazdiť na trávnatú jazdiareň. S parmenou nás čakal kavaletový parkour. Mala som 0 trestných bodov, ale pokiaľ som chcela vyhrať, tak by bolo treba ísť rýchlejšie, ale nevadí, som spokojná. Ako ďalšie sme išli súťaž o najkrajší pár. Ja som bola indiánka s parmenou a Lily baletka s Lailou. Som s parmenou šla jazdu zručnosti, nízku náročnosť. Tu môžete vidieť, ako som preniesla vlajku z jedného súda do druhého kroku. Ďalej som tu mala prejsť cez mostík, ale parmena na ňo najprv nechcela výjsť, ale na druhý pokus sa to už podarilo. Nie je to celé natočené, pretože tam bolo ešte zazvonenie na zvonček, vycúvanie, preskočenie prekážky. No a pokračujem za prekážkou. Treba prejsť cez bránu a potom ju aj zatvoriť. Podarilo sa nám to tak, že som si podala lanho popod krk a potom som bránu zatvorila.
krokom sme pokračovali robiť kruha okolo stojana. A v tejto disciplíne som sa umiestnila na 5. mieste, takže som naozaj rada. Bolo to moje prvé víťazstvo v nejakej konskej súťaži v živote. A ako poslednú disciplínu na tejto súťaži som šla s parmenou jazdu zručnosti strednú náročnosť. Tu som zobrala vlajku z jedného súda do druhého, ale v kluse. Potom som prešla do kroku. Prešla na mostík na prvýkrát, takže super. Znova som naklúsala. Vošla pomedzi kavalety. Zazvonila. Tu trebalo pekne zacúvať, no ale parmena dokrýva a keď prekročíme nohu viac, keď prekročí kôň viac ako jednou nohou, tak je za to už udelených 0 bodov. Potom som naklúsala, nacvala, preskočila prekážku, prešla do kroku. Krokom som išla k bránke. A stále, ak vlastne za každú tú úlohu ste mohli dostať najviac 5 bodov. A vlastne išlo o to, že kto získa čo najviac bodov. Takže tam žiadne trestné body neboli. A takisto tam bola aj časový limit, ale ten bol taký, že v pohode sa dal stihnúť. Takže bránu sme opäť zavreli úspešne. Pokračovali sme klusom. Okolo stojanov. Najprv doprava, potom doľava. Toto je vlastne cvik na ohýbanie koňa, no tu mi parmena prešla do kroku, ale zase sme naklúsali. No a zase kruh doprava. Klusom pokračujeme k súdom, kde to končí. Tam sme zastavili a dvihli vedierko a teda ukončili sme. A v tejto disciplíne som vyhrala 4. miesto, takže som bola za to naozaj rada a stále aj som. A takto nejako vyzerá voľnosť a radosť z víťazstva. Až sa za nami práši. A parmenu som ešte nakoniec odsedlala, zmyla farbu, odniesla do výbehu a dala jablčko. V tombole som vyhrala takýto olej z ostropestreca mariánskeho, krmnú surovinu, a to som naozaj veľmi chcela vyhrať, takže ďaká Bohu. A mám tu takýto kalendár na rok 2025. Nejaké plagáty. Ešte jeden. A takéto niečo, čo si postavím. Taký stojan. Odmerku. No a potom ešte samozrejme ten olej, ktorý je v rôznych rozmerkách, či taká veľká, potom takáto a ešte takáto, takže naozaj super a som veľmi rada. Ostropestrec mariánsky je pre srsť, kožu a pečeň. Je bohatý na esenciálne omega-3 mastné kyseliny a obsahuje prírodnú látku silimarín, ktorý môže podnietiť regeneráciu pečene a podporiť vylučovanie nežiaducich metabolitov z tela. Máme tu aj krmný návod, takže veľký kôň 600 kg má mať 50 až 150 ml denne a malý kôň 25 až 75 ml denne. Ďakujeme majiteľke za možnosť súťažiť s Lailou, pretože to nie je náš podnik a som teda rada, že aj teda Lily mohla tak s ňou trénovať, pripravovať sa a že sme si mohli s ňou zabehať a zasúťažiť.
Bol to super deň, veľmi som si ho užila a je mi smutno, že to skončilo, ale tak ďalší rok dúfam, že znova. A všetkým naozaj odporúčam, pretože sú tam milí ľudia, super jedlo, krásna príroda a naozaj sú to nie drahé preteky a naozaj super.